Vedeli sme, že nás čaká veľmi dôležitý a náročný zápas, lebo v tejto súťaži podľa môjho názoru neexistuje favorit ani outsider, preto sme sa zodpovedne pripravovali a som šťastný, že sme boli od úvodu zápasu aj efektívni, aj kvalitní vo výkone a pokračovali sme v tom, dá sa povedať, až do konca zápasu. Takže som šťastný za postup, za víťazstvo, za výkon. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky. Čím to má, že v pohári teda dávate góly v lige až to bolo teda väčšinu? Asi sme tento rok pohárové mužstvo. Rozhodlo dneska to vaše víťazstvo, tak dobrá hra, ten rýchly gól taký, čo bol? Ten rýchly gól, bol určite dôležitý. Chceli sme mať presne takýto vstup do zápasu. Ale myslím si, že aj keby sme ten rýchly gól nedali, tak ho dáme určite neskôr a ovládneme ten zápas tak, jak sme ho ovládli aj neskôr v tom ďalšom priebehu. Viem ešte nejaká otázka? Možno jednu, dve vety na Emeku? Emeko? Pohode. Za mňa má veľký talent a brutálny potenciál a som šťastný, že s ním môžem pracovať a rozvíjať ho a verím, že za tento klub, za toto mužstvo ukáže ešte veľmi veľa. Ešte je len v začiatkoch, ale je to obrovský prínos pre nás a pre tento klub.